Prosím teraz o príhovor pána viceprimátora mesta Poprad, pána inžiniera Milana Brana. Nech sa páči. Vážená rodina Bonková, vaša excelencia, vzácni hostia, milí spoluobčania. Je pre mňa cťou, že pri tejto pietnej spomienke na padlých a zranených v roku 1968 vás môžem pozdraviť v mene primátora mesta Poprad inžiniera Antona Danka, v mene zastupiteľstva mesta Poprad i v mene občanov nášho mesta. Demokracia nám nenapršala ako milosť Božia, ale bola vykúpená ľudskou krvou. Mali by sme si preto pripomenúť ľudí, ktorí boji za slobodu položili svoje životy. Tieto slova odzneli z úst známeho kňaza, spisovateľa, charitatívneho pracovníka, jedného z bývalých politických väzňov, Antona Srholca v Bratislave na pietnej spomienke venovanej obetiam 21. augusta 1968. Tento deň sa podobne ako viaceré augustové dni zapísali do našej histórie. Ja predsa pre pamäť poviem, čo sa udialo v Československu pred 46 rokmi. Na konci 60 rokov 20. storočia bola Európa rozdelená v dôsledku druhej svetovej vojny na dva v tom čase nezmieriteľné tábory. Kapitalistický a socialistický. Socialistické štáty pod vplyvom Sovietskeho zväzu svoj režim udržiavali pomocou represívneho aparátu. Spoločnosť Československu bola riadená komunistickou stranou, ktorá riadila štát politicky a ekonomicky. Vedenie strany bolo prakticky totožné s vedením štátu. Voľby boli zdánlivo slobodné, ale kandidáti boli iba z jednej povolenej politickej strany. Demokratické princípy boli potlačené. V ostatných štátoch socialistického tábora bola situácia podobná. V druhej polovici 60. rokov sa ale tento politický systém v Československu dostal do krízy a vyžadoval si rázne zmeny politické, ekonomické, kultúrne a spoločenské. Do popredia politického života sa dostali reformy režimu presadzované Dubčekom, známe ako socializmus s ľudskou tvárou. Zahŕňali liberalizáciu a demokratizáciu spoločnosti tak, aby sa politická moc v štáte nesústredovala vo vysokých rukách jednotlivých štátnych predstaviteľov, mali byť zaistené osobné práva jednotlivcov, nadviazaná spolupráca so západnými krajinami, bola zrušená cenzúra. Súčasne s tým mala byť v štáte riešená federalizácia. Dianie v československej politickej scéne ale vzbudzovali obavy sovietských štátnych predstaviteľov na čele s Brežnevom, ktorí sa obávali, že demokratizačný proces by mohli oslabiť komunistický blok počas studenej vojny. Vtedajší sovietskí vodcovia sa pokusili spomaliť alebo zastaviť zmeny v Československu rokovaniami. Keď neboli úspešní, demokratizačné zmeny zastavili násilím. V noci z 20. na 21. augusta 1968 trhli vojska Varšavskej zmluvy z Poľska, Maďarska, Bulharska, Nemeckej demokratickej republiky a Sovietskeho zväzu do Československa, pričom sovietske vojska sa následne rozmiestnili na našom území a dotrvali tu dočasne až do roku 1991. Vojenské operácie sa zúčastnilo asi 500 000 mužov, okolo 5000 tankov. Nádeje vkladané do demokratizačného procesu v Československu boli zmarené vojenskou silou a nastúpila politika normalizácie. Akékoľvek pokusy zmeniť tento systém boli 20 rokov tvrdo potláčané. Tisícky ľudí naozaj emigrovalo z Československa, no najväčšou tragédiou boli vyhasnuté životy ľudí. Samotná okupácia si vyžiadala desiatky mŕtvych a stovky zranených. Strieľalo sa v Prahe, v Bratislave, ale žiaľ aj tu na tomto mieste v Poprade. Medzi tými, ktorým život v tých časoch vyhasol, bol iba 19-ročný Jozef Bonk. Mladý človek, ktorému nič života veľmi skoro ani čakanie pretrhla guľka okupantov. Naša pietná spomienka je dnes venovaná jemu a všetkým obetiam invázie roku 1968, ktorí sa dnešných dní nedožili.
ale taká už je história. Musíme s ňou žiť, zobrať si s nej poučenie, ponaučenie a hlavne nezabudnúť. Ďakujem vám za pozornosť.